Ahojte, deti! Dneska si urobíme jednoduchý program v Pythone. Tuto si dáme, že... Input znamená, že sa niečo pýta ten program a pýta sa, že ako počkať, veľké A, lebo začiatok vety sa voláš. Tak, a potom, keď mu odpovieš, tak ak odpoveď na otázku bude Python, tak ti povie, print znamená, že ti povie, ty jeden veď Python som ja. Ale inak, čiže pokiaľ nebude odpoveď Python, tak ti povie, že ešte tu som zabudla dať dvojbodku. Dvojbodka tam musí byť. Nie bodka, dvojbodka. Pekné meno a potom povie to, čo si povedal, že je tvoje meno. A na konci samozrejme musí byť bodka. A ešte, že môže to byť aj Python s malinko, tak dáme, že alebo sa tvoja odpoveď je Python s malinko. A teraz si to vyskúšame. Počkať. Tak. Napíšem, že sa volám a pokiaľ napíšeme Python, jeden, veď Python som ja. Super.